Vtehmoto nasadli po prvýkrát na malý športový jogurt Aprilia RS 457 s našim dvojmetrovým jazdcom, celé osadenstvo sa s úsmevom pozeralo na to, ako sa náš obor na túto motorku posklada. A predstavte si, zvládol to. Dokonca sedle malej športovej Aprilia odjazdil niekoľko stoviek kilometrov počas našich testovacích jazd a neuveríte, ale motorku si pochvaľoval. Je dokonalým odrazovým mostíkom pre začínajúceho jazdca či A2-kára, ktorý sa chystá presadnúť z motoriek do 35 kW napríklad na poriadnu litrovicu. Aprilia RS 457 poskytne všetko, čo bude očakávať aj od veľkej motorky, no samozrejme v priškrtenom prevedení. Ako sa jazdilo na tejto talianskej príťažlivej športovkyni, nám vám radi prezradíme v našom redakčnom teste. V našej redakcii pokračujeme s testovaním dvojkolesových strojov. Tentokrát sa nám na testy dostal Aprilia RS 457. Ak vám to 457 číslo nejde nejako do hlavy, tak treba si povedať, že je to označenie, ktoré korešponduje s objemom valcov. Čiže na prvý pohľad by ste povedali, že je to menšie, je to nejaká tá 500-ka. Aprilia si vymyslela, že teda ona bude mať objem 457 cm kubických. A teda máme tu RS-kovú motorku, ktorá vyplnila medzeru medzi 660-kou, ktorá posledných pár rokov na trhu, tak povediac, je veľmi obľúbenou z tohto segmentu, a tiež menšou 125-kou. A teda táto motorka, ktorú tu máme, je ako stvorená pre A2-károv, to znamená, že keď sa nás niekto opýta, na akej motorke začať, a povie, povedzme, že chcel by nejaké niečo superšportovejšie, niečo jogurťakovejšie, niečo skrátka trošku aj na okruh, tak môžeme mu vrelo odporučiť túto motorku, ktorú máme na testy, lebo okrem toho, že má výkon 48 koní, tak aj hmotnosť, aj celkovo tie kompaktné tvary, ktoré má, sa pre toho motorkára, ktorý chce vysadnúť na niečo ako na svoj prvý stroj, určite hodia a určite si ju bude na cestách pochvaľovať. Aprilia RS 457 dostala dvojvalcový motor s paralelným uložením valcov. Jeho výkon je, ako sme už spomenuli v úvode, 48 koní. Je to v podstate 35 kW, a teda to maximum, čo môže A2-kár na svoj vodičak dostať. Okrem toho, ako vpredu vidíte, tak dostáva len teda jedno kotúč, alebo teda jeden kotúč na brzdu. Brzdy sú Bybre, čiže by Brembo, to znamená, že povedzme nejaká tá taká lacnejšia verzia Bremba. Okrem toho, čo sa týka predku, tak ako môžete vidieť, je tu obrátená, teda upside down vidlica, ktorá má priemer 41 mm, poskytuje zdvih 120 mm, predpätie má nastaviteľné, a vzadu vidíte monošok, ten je tiež nastaviteľným predpätím a má zdvih 130 mm. Čo sa týka celkového toho postoja motorky, a teda aj posedu toho bajkera, ako vidíte, ja mám takmer 2 metre, poskladal som sa na tú motorku, a čo sa týka aj toho naladenia a podvozku, tak musím povedať, že sadla mi ako uliata, aj keď je teda malá, čiže ja mám radšej tie väčšie stroje, čo povedzme 660-ka mi sedí viac, ale nemal som problém ani tak s tvrdosťou podvozku, ani s celkovo tým jazdným prejavom alebo s nejakým ťažiskom, a vedel som povedzme aj pri vyššej rýchlosti sa pekne naklápať v zákrutách a tá motorka držala. Čiže ten pocit z jazdy aj pre väčšieho motorkára, aspoň teda proste také naše nejaké dojmy, tak je v pohode. Ďalej, aby sme teda spomenuli ešte, čo sa týka toho motora, tak v podstate áno, je cítiť, že je to motorka do 35 kW. Čiže aj keď zaťahnete plyn, tak trvá jej ten rozbeh trošku dlhšie. Je to možné aj preto, že mám cez 100 kg, čiže nejaký ľahší motorkár, 60, 70, 80 kg by určite mal tú dynamiku výraznejšiu ako máme my, a pocitovali sme teda aj ten taký dlhší rozbeh aj pri povedzme režime, ktorý bol šport, a teda by to mal byť ten športovejší. Čiže povedzme, že naozaj pre niekoho, kto sa ešte len s motorkou nejak zžíva alebo učí sa na motorke jazdiť, tak aj ten výkon je adekvátny, a teda adekvátna výkonu je, ako sme už spomenuli, aj predná brzda s ABS-kom, ktorá je teda jednokotúčová, zastaví motorku v pohode, nehovoríme teda, že nejaká úplne špičkovo účinná, je taká, ako si tá motorka vyžaduje, a takisto aj vzadu vidíme teda tiež kotúč Bybre s ABS-kom, takže nie je to úplne taký nejaký okruhový špeciál bez nejakých tých asistenčných prvkov, ale je to motorka, ktorá je naozaj, ako to už hovoríme niekoľkokrát, vhodná pre začiatočníka, ktorý sa chce naučiť jazdiť na motorke, a toto bude jeho prvý stroj. Motorka dostala dvojitý hliníkový rám, ktorý je ukotvený na motor, a teda blok motora sa stáva súčasťou podvozku, vďaka čomu motorka si udržuje stále nižšiu hmotnosť. A keď hovoríme o hmotnosti, tak aktuálne sedíme na motorke, ktorá má 175 kg s náplňami. To znamená, že teda to je tá hmotnosť, keď ju naplno natankujete a naplníte olejom.
Čiže je to naozaj ľahká motorka, ako stále hovoríme, je určená alebo teda vhodná aj pre začínajúce motorkára. Okrem toho dostala antihoppingovú spojku, ďalšie plus, ktoré povedzme začínajúcemu motorkárovi odpustí nejaké tie chyby. A tiež dostala sedlo vo výške 800 mm, to znamená, že celkovo je nižšia. Sedlo je tvrdšie, ale tak zase je to zase o tom pocite, že čo preferujete, niekto má radšej mäkšie sedla, niekto tvrdšie. Nám to až tak nevadí. Čo sa týka tvaru nádrže, tak najskôr sme si nejakým spôsobom, teda ja osobne som si nevedel na neho zvyknúť, lebo mi mierne zavádzal na kolena, ale keď som pochopil, že prečo ten tvar je taký, aký je, a pochopil som, že teda sa môžem veľmi pekne stehnami a kolenami do neho oprieť pri pridávaní, tak som zmenil názor a z toho, že mi vadil, tak ho považujem za veľmi dobrým a dobre tvarovaným. Čiže to je v podstate to, čo sa mi, dajme tomu aj pri tej jazde, ktorá pre mňa ako dvojmetrového nie je úplne pohodlná, tak to sa mi napríklad páčilo. Čo mi na druhej strane mierne vadí, tak sú kratšie riadidla, ktoré sú moc zahnuté a teda tá motorka, jasné, mali by ste sa s ňou v zákrutách naklápať, ale povedzme pri nejakej manipulácii, keď si potrebujete pichnúť niekde v garáži pomedzi auto a stenu, tak naozaj je to obmedzujúce, lebo tými rukami a tými riadidlami, respektíve nevobchám si ruky medzi riadidla a nádrž a teda dosť mi to zavadzia. Čiže to bol taký môj pocit. V podstate, čo by mi ešte chýbalo na tejto motorke, keďže chce byť z rodiny RS a chce byť tou takou jogurtovou, superšportovou, okruhou motorkou, tak je quickshifter. Čiže to by sme určite privítali, aby sa teda aj ten nový motorka s čerstvou A2-kou zžil aj s takouto nejakou vymoženosťou, ktoré majú povedzme väčšie motorky a naučil sa ho využívať. V podstate, celkovo tá jazda aj ten posed je taký, ako na nejakom jogurte alebo supersporte mávate. Hej. Čiže ste predklonení, nohy máte zalomené. Čo sa mi ale páčilo, že nie je ten uhol, aspoň tá na moje dlhé kolena, taký veľký, aby ma po nejakých 10, 50, 100 kilometroch začali bolieť. Ako povedzme, keď som sedel na Ninji, hej, kde som ich mal vyslovene, alebo mal som taký pocit, že ich mám úplne sklopené pod zadkom. Takže aj ten posed pre vyššieho bajkera nie je úplným utrpením, aj keď povedzme cestujete niekde na dlhšie trasy. Aprilia RS 457 dostala 13 litrovú nádrž. V praxi to znamená, že pri tej spotrebe, ktorú aktuálne dosahujeme, a tá je 49 litra, dokážete prejsť zhruba na jedno natankovanie nejakých 250 km. Samozrejme, tá spotreba sa odvíja od štýlu jazdy. My jazdíme naozaj veľmi takým pokojným až dôchodcovským tempom. Keď niekto motorke nakladá, tá spotreba ide určite hore. Každopádne 4,9 pre tento typ a triedu motocykla nie až také zlé a v kombinácii so 13 litrovou nádržou sa celkom pekne môžete ísť povoziť a nemusíte každú chvíľu tankovať na nejaké benzínke. Z technologickej výbavy dostala Aprilia 457 RS, okrem teda Full LED osvetlenia, predu vzadu aj displej, ktorý je farebný. Čo týka jeho veľkosti, tak je adekvátny veľkosti motocykla. Čo týka teda jeho ovládania, tak je z tlačidiel, ktoré máte pri palcoch, čiže je to jednoduché, dá sa to aj počas jazdy, čo sa ale samozrejme neodporúča. Čo nám mierne vadilo, tak v podstate, že je vložený v takom nejakom púzdre pod dvojitým sklom a teda keď sa do neho oprelo slnko, tak ste nevideli nič, pretože to svetlo sa lámalo nie len na displeji, ale aj na tom kryte, ktorý je presvitný pred ním. Čiže za nejakých tých slnečných dní budete mať naozaj problém sa na ten displej pozerať alebo teda vyčítať z neho nejaké údaje. Na druhej strane teraz máme trošku pod mrakom a v tomto prípade je čitateľný úplne dobre. Čo je plusom, že ho môžete spojiť s telefónom, čiže má aj nejaké tie smart funkcie, čiže to je tiež plus už v tejto dobe, že má aj takéto nejaké možnosti. Čo sa týka štítu, ktorý je pred ním, tak z môjho hľadiska, ako vidíte, ja som dosť vysoký, čiže mne ten vzduch, ktorý išiel proti mne, alebo ten vietor, skončil rovno na prilbe, ale keď teda je biker nejaký menší a vie sa zrolovať naozaj čo najbližšie ku riaditkám, tak je možné, že ten štít mu nejaký ten protivietor odrazí. V podstate pod tým štítom sa nachádza ešte takýto jeden menší štít, ktorý presahuje aj za ten displej. Mal by teda odrážať pravdepodobne nejaké tie slnečné lúče, ale pri našich letných jazdách sa mu to moc nedarilo. Čo sa týka ovládacích prvkov na riaditkách, tak vrátime sa ešte ku spojke. Je tu lanková spojka s jednoduchou nenastaviteľnou páčkou. Druhá páčka brzdová je nastaviteľná týmto kolečkom, ale to je v podstate len na
dĺžku, alebo teda nastavenie páčky a vzdialenosti na ruku. Čiže sú to jednoduché ovládacie prvky. Vyzerá nám to trošku tak nejak lacno na tento typ motocykla, ale v podstate asi je to z hľadiska aj toho, aby tá cena, ktorá je mimochodom mierne presahujúca 7000 eur, bola udržaná čo najnižšie. V podstate, ako vidíte, tak ďalej máme tu ovládacie prvky displeja, ale takisto aj štartovania a tu povedzme by sme si vedeli predstaviť nejaký štvorindex alebo tlačítko štvorindexu, ale na druhej strane pri veľa talianských motorkách aj pri väčších sme toto tlačítko alebo teda vyslovene štvorindex nemali a pri tejto motorke, ktorá v podstate nie je nejakým cestovným endurom, tak asi sa to ani v tejto triede nevyžaduje. Čo sa týka ovládania displeja, tak ovláda sa tlačidlami pri ľavom, ale aj pri pravom gripe. V podstate na ľavej strane si prehadzujete jednotlivé údaje, ktoré vám ukazujú informácie o jazde, či už je to spotreba, prejdené kilometre, maximálna rýchlosť, alebo sú to informácie o teplote oleja, treba z teploteho vzdušia, alebo kedy potrebujete ísť na servis, alebo dokonca aj informácie o dojazde, čo je veľmi praktické. Tiež tu vidíte, že je možnosť spojenia so smartfónom, čo je plus. Takisto si viete aj nazdieľať informácie o navigácii, respektíve navigáciu a mapy. V podstate, čo ešte je možné si prepínať, tak je to trojica režimov a tie režimy sú Sport, Eco alebo Rain. V podstate vďaka Ride by Wire si takisto môžete nastaviť aj kontrolu trakcie a teda v troch stupňoch, čiže 3, 2, 1, tiež je to veľmi jednoduché na tlačítkach, ktoré sú pri gripoch. V podstate to ovládanie toho displeja naozaj je úplne v pohode aj počas jazdy, ako neodporúča sa na neho samozrejme počas jazdy zbytočne dlho pozerať, ale teda viete si veľmi rýchlo prehodiť tie jednotlivé veci, ktoré chcete. A čo sa ešte týka také ďalšie veci, tak tým, že má motorka ABS predu vzadu, je tu možnosť odopnutia si, alebo teda deaktivovania zadného ABS, aj to pridržaním tlačítka pri pravom gripe. Čiže aj takúto možnosť poskytuje Aprilia RS 457. Ak by ste hľadali nejaký priestor pod sedadlom, tak ho budete hľadať márne. Hoci viete, v podstate bez problémov sa dostať k batérii, čo je veľké plus, lebo máte priamo pod sedadlom, nemusíte nič montovať, tak nejaké miesto na lekárničku, ani keby ste veľmi chceli, tak ju asi sem nevtrepete. Možno ak máte tu naozaj tú najminiatúrnejšiu, aká sa dá kúpiť, tu by ste teoreticky vedeli sem nejakým spôsobom napchať, ale nejaké solidnejšie miesto na väčšiu, žiaľ, pod sedadlom nemáte. Ako zaujímavý dizajnový prvok sme zhodnotili aj integrované smerovky do predného svetla. A teda smerovky nemajú tie uška, ktoré vám vytrčajú niekde do boku a zbytočne povedzme niekedy zavadzajú, alebo sa vám zbytočne nejakým spôsobom kývu. Ale teda predný LED svetlomet dostal smerovky integrované. Čo sa týka zadnej časti, tak samozrejme vzadu ich už svetle integrované nemáte, ale máte ich klasicky zamontované pri brzdovom svetle. Čo sa týka zvuku motocykla, ktorý akurát testujeme, čiže Aprilia RS 457, je v podstate taký, že neurazí, ale určite by sme si vedeli predstaviť nejaký kvalitný ľaďák od Akrapoviča, ktorý by teda všetkým povedal, že idete práve vy. Ale počujeme, že troška je do toho výfuku poprtka, čiže nie je to úplná nuda. A ako hodnotíme Aprilu RS 457 aj napriek kompaktnejším rozmerom a menšiemu motoru s objemom 457 cm kubických vám tento stroj poskytne príjemný zážitok zo športovej jazdy. Do jeho sedla o výške 800 mm sa v pohode poskladal aj dvojmetrový ponad 100 kg jazdec, ktorý vie sedle prejazdil stovky kilometrov a po zosadnutí sa nesťažoval na bolesti chrbta, kolien či zadku. Motorke s výkonom 35 kW nechýba dynamika ani sila. Aj napriek Macovi, čo na nej sedel, sa dokázala rozkotúľať na pôsobivých 176 km za hodinu, na nemeckej diaľnici samozrejme.
Posed je športovejší, pričom trpia zalomené zápestia, ale to je osud jazdcov na superšportoch. Motorka váži len 175 kg s náplňami, čo nám evokovalo doslova jazdu bicyklom. Absolútne pohodová manipulácia s motorkou, bezproblémová jazda a aj krásne sa natáčanie do zákrut robilo aj veľkému jazdcovi radosť. Mínusom pre nás bola absencia quickshiftera. TFT displej s uhlopriečkou 5 palcov bol dobre viditeľný aj za slnečného počasia a poskytoval aj dostatok údajov o jazde. Lepšiemu využitiu potenciálu a tiež aj bezpečnejšej jazde na stroji pomáha aj možnosť zvolenia strojice jazdných režimov. So spotrebou v okolí 5 litrov a s nádržou s objemom 13 litrov viete prejsť na jedno natankovanie cez 200 km. Miniatúrne, no stále prítomné plexi dokáže ochrániť, no musíte sa na motorku úplne poskladať a obchať hlavu priamo za neho. Ak by ste si mysleli, že tento posed je nepohodlný, budete prekvapení. Bez problémov sme takto vydržali jazdiť takmer 200 km. Vyrovnala nás len potreba dotankovania. Ak by sme boli v koži 18-ročného čerstvého držiteľa vodičáku A2, ktorý baží po ostrejšom jogurte, s čistým svedomím by sme siahli po apríli RS 457. Za cenu 7299 eur je solidnou voľbou spomedzi konkurencie.